Jo, vítam ťa na mojom kanáli, na mojom prvom videjku a ako ste si mohli všimnúť, tak mám v mene SCT, čo znamená skúter po anglicky, čiže je to nejaká skratka, čiže nejaká kolobežka to môže byť. Napríklad. A ja keďže mám v mene SCT a mám rád kolobežky, tak budú nielen gaming videá, ale budú aj scootering videa a nejaké také reakčné na faily, čiže toto video venujem failom. Dúfajme, že mi nepríde zle z toho, ale dobre, môžeme ísť rovno na to. Počkaj, čo robil? No, tak tento fail akože není proste neodjazdený trik, to neznášam, dopadne zle. Predpokladám, že to nebol nejaký bolestivý, ale taký strašidelný fail skôr. Čiže nič hrozné, dávam tomu tak možno, že 6-10. Bol akože strašidelný, podľa mňa nie je tak moc bolestivý, ale bál by som sa toho. You're fine, you're not really fine. Typek je tu rozbitý. Čo robia typci? 180-ky na... Ježiš, v radiuse, či čo to bolo? Na bowli robili 380-ky naraz. Ja si to pustím ešte raz. Vidíte na to. Jeden, druhý, tretí. A idú. Jeden išiel tade, druhý išiel hore a tretí išiel zase hore. Neviem, že či sa nedohodli, ale tak toto bol tak blbý fail. Podľa mňa nebol tiež taký strašidelný, ale možno, že aj bolestivý takých 8. Čo robil? Čiže ďalší typek sa rozbieha na nejakom pump tracku. No, nedotočený front flip. Presne preto, že spadnem na chrbát, lebo moje front flipy nevyzerajú veľmi dobre. Čiže ako odvážny, tiež taký strašidelný fail, ale možno, že aj taký bolestivý, čiže takých 80 dávam. Dám takých 80 tomu. Dobre, ideme na ďalší klub. Typek bol na nejakom skateparku a robil 360 grip flip. To je dosť nepríjemný fail. Dosť nepríjemný 360 brief flip, nedotočíš 360 a to nedopadne veľmi dobre, ešte do plotu tam narazil, čiže dávam takých 7 z 10, tiež bol taký menej bolestivý, ale mohol byť taký strašidelný ako ja som hovoril, takže dám takých 7 z 10 možno, že capek na nejakom, ďalší typek na v nejakom skateparku, išiel, ale narazil do kamaráta, predpokladám. To bolo tiež také asi strašidelné. Nič moc, možno, že to zabolelo trošičku kamaráta, alebo sa zľakol. Ten sa musel tiež dobre zľaknúť, čiže takých... Nič moc, možno 4 z 10. Prvý pokus asi o brief flip, bráško. Ajajajajaj. To nebolo dobre. Vidím, že si dal bradu. Brief flipom. Podklzla mu tam noha a spadol. Na bradu. Au. Bracho, tak to muselo dobre bolieť. Fú. 9 z 10, bráško. Ja akože brief flip som ešte nerobil, neviem, ani sa ho neopovažujem ešte spraviť, lebo môj scootering level je nulový. Čiže môžeme ísť na ďalší fail. Typek tu má nejaký skatepark pred domom, asi predpokladám, rozbieha sa z nejakej primitívnej rampy a 60 a na zadné dopadol. To sa mi stávalo pri tail whipe. Vždy dám tail whip a sa mi tam proste došľapnem na brzdu, na zadné koliesko a presne toto sa mi stane. 5 z 10, bracho. Toto neznášam, sa mi to furt stáva. Ale no, nebol taký bolestivý, keďže mal helmu. Frajer mal helmu, akože keby nemal helmu, tak trepne si hlavu o obrubník a nemôže to dopadnúť veľmi
dobre, nemuselo by to dopadnúť dobre. Čiže 5 z 10. Tak sa rozbieha, robí kikles a zase brada. Zase brada. Brada, tak to sú najhoršie. Najhoršie zranenia sú na brade. Ak nechceš, aby sa ti takéto faily stávali, tak nahoď mi odber na kanál. Díky bracho, ja si to cením, každý jeden odber, každý jeden dobrý koment, like, každopádne je to moje prvé videjko. Čiže mohli by ste ako oceniť, dík. No, dobre, tak to môže byť tiež takých 80 bracho. Kikles na urampe, myslím, že to bolo. Na radiuse kikles a dopadol zle a prask. Dal si bradu o toto, môže mať takú zoškretú bradu, čiže 8 z 10, ako som hovoril. Ideme na ďalší fail. Ten bol tiež strašidelný trochu. To sa proste stratíš v tom výpe, máš obrovskú výšku, tak sa stratíš a proste vždy, keď idem preskakovať fanbox, také scary, že mám výšku a zahodím kolobežku, lebo proste je to výška strašná pre mňa. A nie, že by som sa bal výšok, akože to nehovorím. Ale neznášam tú výšku, no a dačo také sa mi môže stať. Není to veľmi bolestivé, ale je to strašne strašidelné, čiže 60. Typek predpokladám na Rail Park. Hurricane. Typek sa rozbiehal na Hurricane Rail. Máš down rail dole. Dal Hurricane a presne na gule. Ani žiaden dotyk nohami zeme, proste čisto na gule. Taká panva to bola, alebo gule, či čo to bolo, 9 z 10, bracho, tak toto muselo boleť extrémne. Nie. Zase raila. Zase gule. To je tak hnusný fail, padnúť na gule v raili. Máš down rail, ideš si, grindne, že však pohoda, nie? Však Game of Scoot, zadáme Capkovi, zadávam ti rail. A si predstav, že sa ti toto stane. Za prvé strapníš sa. A za druhé je to bolestivé jak pes. Nikomu neprajem žiadnemu chlapcovi na gule spadnúť. Najhoršia vec, spadnúť na gule. Ideme ďalej. Šiel, zase grind nejaký. Skočil tam jednou nohou a zase gule. To je najhoršie, kamo, ale to, čo to bol za nápad? No, čiže tomuto failu dávam 5 z 10 za blbosť, lebo neviem, ako by išiel dole po tomto, čo by skočil, alebo neviem, bol to blbý nápad. Čo robil cash roll? Typek sa rozbeha, ide do tých mäkkých, lebo si nie si istý, neviem, jak sa to volá, ale neviem vôbec. Bolo to hard. Bolo to akože cash roll je dosť ťažký trik, neviem, jak sa robí, ale viem, že je dosť ťažký. Robil cash roll a myslel celé toto, toto bol tiež dosť aj bolestivý, aj strašidelný, čiže dávam 9 z 10, bracho. Toto neprajem fakt tiež nikomu. Bro dáva rail dole po schodoch a... Pekný kotník, braško. Nádhera. 10 z 10, bracho. Toto bol odporný fail. Odporný. Dám vám radu do života pre kolobežkárov. Dávam radu do života. Nikdy v živote neskačte na trávu. Skúsenejší vedia, ale tí novší kolobežkári nevedia vôbec. Lebo ja som skočil raz na trávu pred mojou bytovkou s kolobežkou z obrubníku, presne takto. Som išiel, rozbehol som sa, vyskočil som a som spravil skoro front flip. Najhorší fail bol. Síce bol scary, smial som sa tomu jak pes. Retardovaný fakt. Retardovaný fail. Nikdy v živote neskač. Toto tu.
Akože divím sa, že sa nevytrepal. Ale ten kanál, čo robí kanál uprostred ničoho? Tu je tráva. Čo robí tu kanál? Čo tu sakra robí kanál? Capek si ho to ešte aj dal bradu alebo nos. Bro zase nemá helmu, noste helmy. Ty vole. Toto bol nádherný film. Ešte ten zvuk pri tom. Ty vole, tak to muselo boleť riadne. 9 z 10, bracho. To, Cez spinu skáče. To čo bolo? Počkaj. Double whip kickless? Asi double whip kickless skočil z celé toho, aspoň cením, že má helmu, kamo. Ale, to bol nepríjemný fail, mohol si dať možno, že zuby alebo nos. Dal si riadne cez spinu, double whip kickless. Bol to taký skúsenejší rider. Bolo vidno, ale tak dávam 7 z 10. Mohol byť bolestivý. Atentát s backflipom. Atentát na kamerána z backflipu, že vyhodíš kolobežku. To sa stalo aj Matimu Pekarkovi. A ten film nedoporučujem nikomu dať. Lebo akože môže sa dať čo stať kameramanovi, kameraman, akože kolobežka, nebudem nič hovoriť, ale dopadla dobre. Ale kameraman Mars nedopadol bardzo dobre, kameraman. Čiže dám takých 9 z 10 pre kameramana GG. Rejla. No nič, bráško, Rejly sú najhoršie, ešte sa tam šmikneš. Hotovka. No nemám rád. Dáme tomu, koľko tomu dáme? Viete čo, ja vám dám rozhodnúť dole v komentároch, koľko dávate tomu poslednému failu. A týmto posledným failom by som sa s vami rozlúčil, pokiaľ sa vám táto séria bude páčiť a uvidím tu 2 lajky. Nie, dáme tu 1 like. Keď tu niekto dá 1 like, tak urobím sériu zo Scooter Fails. Urobím normálne z toho sériu. Čiže ja sa s vami lúčim na dneska a čau. Užívaj deň, bráško, a daj odberos.